Romaga, čaute ľudia, dneska vítam u nového videa, konkrétne ničo na veci, akože lietadlo. No to je asi všetko. More aj my nemá nič. More. Tá debilná dívka. Dobre, som Slovák. Poviem, že tá debilná žena. Takajte. Tak. A že oni majú nové a my a nám? Akože... No, oni nemajú nové. Ale hej... Čakaj. Nie, ja budem proti ním. Ja chcem byť Rus. Ja nechcem byť debilný Američan. Okay. Je tam Donald Trump. Tak sorry, ale... Sú tu červené jak červenci. Aké mesto! Ale u nás nič boli na druhej strane. Ne. To je myslíš vážne. A si myslíte na to, čo ja. Kde si typka? Typky a Zik. Zik ona ide drifty. Ona ide spátečku. Bum. Ja. Dobre, nebudem to obkecávať. Čo to mi urobil? Ale tak ten týpek poslal dobrú petardu. Hlavia. No, dneska nie sa odpáliť. Decka, čo máte 5 rokov alebo 6, nerobte si so mnou príklad. Lebo... Jasne, vole, tu na hre... Čo? To je rak? Nie. Ja už viem, čo im urobím. Ja mám poviem vtip. Idú deti v autobuse a zrazu sa im pokazí autobus. A pán vodič im povie: deti, v žiadnom prípade nechoďte von. Dobre, jasne, poslúchneme. Čo sa nestalo? Prvý išiel von a povedal mu: ja viem, čo je s tým autobusom, nepovedal som ti, že máš byť vnútri. A potom zase: ja viem, čo je s tým autobusom, nepovedal som ti, že máš byť vnútri. A potom príde aj on dovnútra a povie im: viete čo, moji, môžem sa akurát na vás všetkých povedať mu hentému, že nerešpektuje, proste jemu nič netreba povedať. On normálne ide von. No, ale potom o 5 minút je ten istý chlapec a povie mu: ja vím, čo je s tým autobusom. A on povie: no čo s tým je pokazený, víš čo? No, to je celý vtip. Ináč, keď to OMG, to kam idem? Cigáči za vesmíru. Ja letím. Kam ja letím? Čo? Ja letím. No tak už som doletel. Doma poslal dole len tak. To skúsim na to dať. Tam už je gravitácia iná. Jejha. Bomba. Nemyslí to vážne. Ale ja som... Nohu, ja som si myslel, že som tlstý na to. Môj boh. OMG. Ne.
Čakaj. Zelené tlačítko. To čo je za zvuk? What the fuck? Počúvajte to. Počúvajte. To čo rob? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Nie. Toto čo je? Toto čo je? Ja letím, vole. Naprosto. Ja idem do vesmíru. Trošku ide sa preletieť. Nevadilo by. Ako by bola treba, lebo stojím na mieste. Samozrejme ideme. Ale to čo je za raketu? Mám tam ešte aj hete pripevnené. Akože keď už mám? No, cut, please. To čo som do čo narazil? Čo to... Vôbec sa tá dolná časť aj odpojila, lebo ja ho tam nemôžem mať. Ako ináč, dneska by to chcelo niečo. Lebo černé tlačítko, biele pásy, čo víc chcít. Čakaj, Rige 1. To nedosáhnu. Mám... Čo? Co si robíš? Bother 2. Už aj Bother 2 je. Čakajte. Čakaj. Help me! To čo je? Help! Ináč. Sa blížime trošku v koncu videa a mňa napadlo, či by ste nedorazili niektorí... Čo je? To čo je? Ja letím! Yeah! No. Ja to poviem. Čo? Bum! Bang! To jak ma vyšlo ho? Tak máš... Čakaj! Bum! Co? A vyzver, lietá NASA. Jak sa tam zachytila tá raketka? A je sa to Čakaj. Čo ti? Toto nie. Čakaj. No ale jak jen to odpálil som. Ja pokazím strom. Nie, strom nepokazil som. Jak to povedať? Ľudia, už sme u konca videa, takže čaute, dávajte lajky a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!